Nocľaháreň v Handlovej sa osvedčila. Minulé dve zimy poskytla viac ako 700 nocľahov a túto zimu sem prišli bezdomovci prespať zatiaľ 204 krát. Ten november, december bol taký bežný, boli takí viac menej pravidelní klienti, ktorí chodievali prespávať. Niektorí požiadali aj o pomoc tým, že budú dlhšie u nás zariadení. Pán Grolmus prišiel do Jazmínu posledný februárový deň po trojdňovom pôste, hladný a vymrznutý. Mám byť ešte, vlastne už ani nie. Musím ho odozrať, čo je tá stará škola za bytovým podnikom. Tak tam sú sociálne byty, takže musím odozrať byt. A tak som prišiel poprosiť, že či by som tu nemohol ako prespať. Zatiaľ bývať, pokým by som si niečo nezohnal, alebo ja neviem ako ďalej. Proste uvidím, ale určite by som chcel niečo si poriešiť do budúcna. V ten istý deň, kedy prišiel William Grolmus, pribudol do nocľahárne ďalší klient. Teraz, keď prišli tieto tuhé mrázy, tak vyzeralo to, že teda nikto viacej sa nebude uchádzať o pomoc, ale včera nám doniesli mestskí policajti jedného klienta, ktorého sme riešili a ktorého samozrejme potom musela aj rýchla odviesť, lebo bol v zlom zdravotnom stave, po amputácii prstov na nohe po omrzlinách. Ďalšieho klienta tu máme, toho riešime, ten bol premrznutý, dva dni nič nejedol, takže pomáhame v rámci našich možností. Terénne pracovníčky sociálneho oddelenia v Handlovej a tiež mestskí policajti pravidelne kontrolujú lokality, v ktorých sa bezdomovci zvyknú zdržiavať. Ak niekoho nájdu, informujú ho o možnosti prespať v nocľahárni alebo ho sem privedú. My tuto zase sa postaráme, riešime, aby tí ľudia dostali možnosť osprchovať sa, obliecť sa do čistých suchých šiat, dostanú teplú instantnú polievku, čaj, aby teda prečkali tie mrazy. Momentálne sú v Handlovskej nocľahárni traja ľudia a ďalší traja chodia len prespávať. Sme pripravení v prípade potreby aj doložiť madrace, a aby teda nikto nám v Handlovej vonku nezamrzol. Čo sa týka alkoholu, sme prísni, ale samozrejme počas mrazov dôležité je, aby ten človek nebol agresívny sebe aj voči sebe, aj voči okoliu. Teda nemôžeme ohroziť aj ostatných klientov, ale samozrejme prichýlime aj teda pod vplyvom alkoholu. Podľa informácií sociálnych pracovníčok by na teraz nemali byť v handlovských uliciach žiadni bezdomovci, ktorí prespávajú vonku. Ak by ste nejakých videli, oznámte to príslušníkom mestskej polície alebo zavolajte na sociálne oddelenie na telefónne číslo 0917 616 391.